čo je? Nič. Všetci sa tu po celý čas správate tak mimoriadne podozrivo, že som si na 100% istý, že tu niekoho ukrývate. Ja mám na to nos. Utečen sa vždy vycíti. A vy viete, že ho tu niekde máte. Pozrite sa, ako sa vy všetci tvárite. A vy? Vy určite viete viac. Nehovoril som. Mám na to nos. Mene zákona! Stojte! Práve som prekonal dvojitý infarkt. To do skrinky? To vážne? No vy ste fakt géniovia zločinu. Ja som Daniel. Čani. Pane Bože, kto nás zbaví tohto inferna? Pokoj. Dostane nás z toho Lenka.